Čauko kakauko ľudia, toto video je pre mojich spolužiakov a teda oni ma prosili, aby som natočila nejaké dlhšie video, takže toto videa by som hlavne pozdravovala moju spolužiačku Sašku Vargovú, pretože má dneska narodky, takže ešte raz želám všetko najlepšie, aj keď sme už v škole síce gratulovali, ale ešte raz jej želám všetko najlepšie, tu narodka má zdravička, saštička, lásočky, a aby si bola šťastná, zdravá Simba! Pardon. Neviem strihať video, tak ešte tu musí štiekať Simba, čuš! A do tohto videa by som ešte chcela pozdraviť vlastne Tomáša Evetkeho a Matiasa Balka. A ešte by som chcela pozdraviť Dominiku Račkovičovú, ktorá so mnou bola ochutná nacvičiť tanec Sympatius. Čož? Ktorá so mnou bola ochutná na to nacvičiť tanec. A nevšimajte si, ako štekám. A je to na pesničku Bass, baby, Trump, baby, lady, baby, slap, lady. Oh no, baby, it's not come back to me, from my love. Takže jej ďakujem. A toto je koniec dnešného videa. No má to síce len minútku, alebo 2 minútky. Takže ja som Saška Vargová, všetko najlepšie. Dominika, ďakujem, že si bola ochotná som nacvičiť tanec. A Saške Vargovej želám ešte raz všetko najlepšie. A Tomáša Evetke a Matiasa Balka pozdravujem. Takže ľuďkovia, čaute.